Čaute, zdravím všetkých potenciálnych študentov Obchodnej akadémie Nevedzová 3 aj vašich rodičov, ktorí práve sledujú toto video. Moje meno je Filip Molnár, som bývalým študentom Obchodnej akadémie, alebo teda skrátene nevedský. A prostredníctvom tohto videa vám chcem ponúknuť všetky moje skúsenosti a všetky informácie, ktoré vo vzťahu k nevedzke mám, ktorými disponujem. Tak v môjom prípade ide o dve slova, a to je zábava a progres. Musím priznať, že počas celých 4 rokov môjho štúdia na nevedzke som sa veľmi zabával. To znamená, že aj v rámci štúdia, aj v rámci teda výučbového procesu, aj v rámci voľnočasových aktivít so spolužiakmi, parties a podobne, bola všade prítomná zábava. Aj ten výučbový proces samotný nebol práve že taký striktný, taký nalinajkovaný, ale bolo tam neskutočné množstvo projektov, ktoré vám pomôžu, alebo teda mne osobne pomohli v tom profesionálnom, tom kariérnom raste. Obrovské množstvo projektov zahraničných, medzinárodných, so zahraničnými školami, to znamená, že aj v cudzom jazyku, čo je opäť extrémne plus. A súčasne takéto sociálne vyžitie, to znamená, že športové aktivity, turnaje, neskutočné množstvo takých medzitriedných aktivít, medziškolských aktivít, a vždy tam bola zábava. To znamená, že naozaj na tieto roky spomínam, že s veľkou radosťou, a doteraz ťažím z toho všetkého nostalgické zážitky, teda ťažím z toho všetkého, čo sme zažili počas tých 4 rokov. Čo sa týka slova progres, ktorý mi napadne v súvislosti s nevedzkou, tak tam musím povedať, že nejde len o študijný a vedomostný progres, ktorý je samozrejme súčasťou akejkoľvek strednej školy, ktorú by ste navštevovali, ale špecificky na Obchodnej akadémii ide aj o progres kariérneho rozvoja, takého osobnostných vlastností, charakterových, ktoré naozaj sa málo stretávam s tým, že by na nejakých iných školách, samozrejme nie všetkých, ale na niektorých školách skrátka nedosiahnete. Toto je špecifický prínos Obchodnej akadémie, pretože tých ľudí, ktorí tam pracujú, poznám a naozaj majú tendenciu pracovať naplno a vzbudiť vo vás ten záujem, vzbudiť vo vás nadšenie a dostať vás do toho procesu vzdelávania a následne uplatňovania všetkých tých informácií a všetkých vedomostí v praxi. Súčasne tento progres na sebe pozorujem aj taký, že to bol emočný a sociálny progres. To znamená, že nadobudol som veľmi silné väzby so spolužiakmi, ktoré pretrvávajú aj doteraz. Samozrejme, žiadna trieda, ktorá je zložená z 25-30 ľudí, sa nezaobíde bez konfliktov, ktoré ale práve vás posilňujú a práve vám dávajú ten emočný rozvoj, robiť kompromisy, súhlasiť, prijať kritiku a tak ďalej. To znamená, že aj v tomto smere považujem nevedzku za veľký prínos v mojom živote. Takže dve slova, zábava, progres, ak sa spoja, tak je to pre mňa úplne ideálna kombinácia, pretože napredujete a zároveň sa bavíte. A to je niečo, za čo sa nedá zaplatiť. Ja som ročník 2008-2012, takže už je to 8 rokov, respektíve už bude aj 9, čo som zo školy vyšiel, respektíve 12, kedy som začal, ale priznám sa, že je to ako včera, pretože ako som už spomínal, často spomínam na tie zážitky a na všetky tie emócie, ktoré som prežíval na tejto škole. Pre mňa osobne silnejšie obdobie ako vysoká škola. Ja sa netajím tým, že uprednostňujem Obchodnú akadémiu pred akoukoľvek inou školou. Je to možno teraz subjektívne, pretože bol to môj cieľ od počiatku, to znamená, že vedel som, do čoho idem. Vedel som, že toto je smer, ktorým sa chcem vydať. A práve preto sa mi pretavilo to moje očakávanie aj do reality. Je to
jeden z najväčších alebo z najlepších krokov, ktoré som učinil. Cvičná firma je predmet, ktorý nenájdete nikde inde. To znamená, že je výsadou odborných škôl, najmä obchodných akadémií, a je to de facto podnikanie v praxi. To znamená, že má to svoju jednoznačnú hierarchiu. Keď som bol ja ešte na škole, tak ste sa tam najprv museli dostať. Hej? To znamená, že nebolo to, že teraz mám predmet a už som v cvičnej firme, ale museli ste niečo pre to urobiť. To znamená, že to už je taký prvý krok toho, alebo teda taký prvý aspekt, ktorý veľmi chválim, a to je, že niečo ste museli urobiť navyše, aby ste boli tohto projektu súčasťou. Boli tam klasické pohovory, také, s ktorými sa stretnete potom v budúcnosti aj samozrejme vo svojich profesionálnych kariérach. To znamená, že museli sme urobiť vstupný pohovor a následne sme sa začlenili do tímu ľudí. Neboli to vyslovene ľudia, ktorí boli s vami v triede, to znamená, že boli to aj neznámi ľudia z iných tried, ktorých sme nepoznali, a práve o tom to bolo, že zišli sme sa okruh ľudí a hneď na ustanovujúcej schôdzi sme museli proste dosiahnuť nejaký úzus v tom, ako tá firma bude fungovať. To znamená vybrať si predmet podnikania, od toho sa začali odvíjať marketingové stratégie, obchodné stratégie, katalógy, s tým bolo spojené, ako budeme účtovať tie veci, financie, samozrejme riadenie cvičnej firmy a všetko. A všetko s tým spojené. To znamená, že každý z vás si bude môcť vybrať, ak sa tam dostane, bude mať to šťastie, si bude môcť vybrať, do ktorého tohto oddelenia bude chcieť patriť. Každý si vybere podľa svojich preferencií, podľa toho, ako to cíti. A súčasne bude môcť ako keby aplikovať to svoje najlepšie know-how, pretože samozrejme nie je to súčasťou prvého ročníka, ale už niečo nadobudnete do toho momentu a bude aplikovať to know-how priamo v praxi. Nie je tam limit na financie, skvelá správa, to znamená, že môžete akékoľvek technológie, inovácie, čokoľvek, čo vás napadne, a možno by v reálnom živote nebolo práve hneď to prvé, čo by ste vedeli dosiahnuť, tu môžete aplikovať. Je to skvelé na rozvíjanie prezentačných zručností, to znamená, že dostanete sa do kontaktu priamo business to customer, to znamená, že budete sa rozprávať so zákazníkmi. Súčasťou tohto sú teda aj veľtrhy. Je to najlepšia forma takého odskúšania si biznisu v tom pravom slova zmysle, pretože prichádzate do styku s ľuďmi, ktorí nie sú súčasťou škôl iba, ale sú práve že súčasťou tých inštitúcií školských, nadškolských, aj nadnárodných, pretože tie veľtrhy sú medzinárodné, a môžete si vyskúšať tú interakciu priamo na mieste s nimi. S vašim produktom, s vašim katalógom potrebujete sa vy sami odprezentovať, pretože sú tam aj individuálne ocenenia, ale tie najdôležitejšie boli vždy tie kolektívne. A toto je obrovské plus do vašej kariéry, do profesného rozvoja, do tých charakterových vlastností, o ktorých som hovoril. Čo sa týka ekonomie a makroekonomie, tak myslím si, že aktuálne z týchto časov, ktoré tu máme, je úplne jasné, že je to jeden z najdôležitejších aspektov v živote. A nielen teraz verejné financie alebo verejné ekonomické ukazovatele, ktoré môžete zachytiť v médiách, ale súčasne aj vaše osobné financie. To znamená, že naučiť sa hospodáriť s tým, vedieť, kde sú nejaké sú náklady, aké mám výnosy. A nie je to len o tom, že tu mám 10 eur a tam som si kúpil za 5 eur, ale skrátka vidieť ako keby ten bigger picture. Hej. To znamená, že aj ten makroekonomický pohľad na veci. Toto boli také dva predmety úzko prepojené a tie, ktoré som ja osobne využil vo svojej praxi najviac a dali mi najviac. Ja som paradoxne, aj napriek tomu, čo som hovoril pri predchádzajúcej otázke, nešiel ekonomickými vedami, ale bolo to spôsobené tým, že som od počiatku mal, alebo moje rozhodnutie smerovalo k tomu, že pôjdem na právo, a toto som si stanovil za cieľ a toto som aj splnil. Týmto chcem povedať, že obchodná akadémia ako ekonomická odborná škola určite nie je fixovaná na ekonomické predmety. To znamená, že áno, z obchodnej akadémie nemáte absolútne žiaden problém dostať sa na právo, vyštudovať ho
akokoľvek proste dostať sa do tejto sféry, nie je to vôbec problém. Je tam možno nejaká časť, ktorú budete možno trošku musieť doplniť, jedná sa o históriu, o dejiny, ale toto je niečo, čo ak si stanovíte cieľ, tak je každému jasné, že niečo navyše pre to musíte urobiť. To znamená, že pokračoval som v štúdiu na právnickej fakulte, ktorú som dokončil pred 3 rokmi. Čo sa týka zamestnania, tak aktuálne som zamestnancom Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Som projektový špecialista právnik, ak to tak môžem nazvať. To znamená, že nie som úplne fixovaný striktne na tú právnu časť veci, ale trošku zabrdám aj do toho projektového manažmentu, čo sa práve že vôbec nevylučuje, naopak sa to skvelo doplňa. A práve tie ekonomické poznatky poznatky z manažmentu, ktoré nadobudnete na obchodnej akadémie, práve pretavujem v tejto chvíli do praxe, pretože samozrejme na práve už nie je čas sa venovať tým ekonomickým odvetviam, tým ekonomickým predmetom. To znamená, že sklbil som príjemné s užitočným a aktuálne pracujem aj na jednom z projektov, po ktorom ste sa už možno aktuálne viezli, je to obchvat Bratislavy, je to PPP projekt diaľnice D4 a rýchlostnej cesty R7. Takže ak niekto z vás už išiel, tak verím, že sa mu išlo dobre, aj keď z môjho hľadiska som to riešil len právne. Tuto musíme zachovať určité dekorum a vyčleniť x zážitkov, ktoré sa počas strednej školy stali a sú aktuálne v rámci tejto platformy nepublikovateľné. Čiže v rámci dňa otvorených dverí vaši rodičia a profesori, ktorí toto video pozerajú, by asi neboli šťastní, keby som zdieľal všetko. Ale z tých všetkých zážitkov pomenujem asi ten jeden taký, ktorý mi naozaj že utkvel v pamäti, a to je víťazstvo, celkové víťazstvo v kategórii, teda na veľtrhu cvičných firiem vo všetkých kategóriách. To znamená, že kumulatívne sa hodnotilo to, aký sme mali prejav, aký sme mali produkt, stánok, katalóg, ako sme každý individuálne sa prezentovali ako predajcovia, a kumulatívne sa napočítali body a vyhrali sme prvé miesto za najlepšiu cvičnú firmu na tomto medzinárodnom veľtrhu. Bol to skvelý pocit, bol to taký pocit entuziasmu, že ak sme toto dosiahli, tak už môžeme dosiahnuť de facto čokoľvek, čo sa následne aj potom odzrkadlilo, pretože na každom ďalšom veľtrhu medzinárodnom sme vždy dosiahli nejakú výhru. Či už to bolo za katalóg, osobný predajca, alebo to bolo za stánok, alebo za produkt ako taký, to už je v zásade jedno, ale vždy sme niečo dosiahli. A toto bol ten moment, ktorý nás tak akože stmelil, a ten pocit súdržnosti, ktorý bol v tom čase a ktorý bol samozrejme završený aj na party, kde nastali ďalšie zážitky, ktoré aktuálne teda publikovať nemôžem, ale patrične sme sa odmenili, tak samozrejme toto bol taký ten hnací motor pre tie ďalšie roky ďalej. Bez akýkoľvek pochybností hovorím, že jednoznačne áno, a nielen keby som mal 15 rokov, ale aj teraz, keď mám 28, tak bolo to jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré som v živote urobil. To znamená, že doteraz z toho čerpám, doteraz z toho ťažím, mám skvelé spomienky na všetkých ľudí, to znamená, že na stav školy, čiže zamestnancov, pedagógov, bufetárku, čo si vy vyberiete, kuchárky, to je úplne jedno, skrátka na všetkých tých ľudí mám skvelé spomienky. Ja si dovolím tvrdiť, že nemám ani žiadnu nejakú takú, ktorá by ma ťažila, že by som sa cítil ukrivdený, alebo že by mi niečo nejako extrémne vadilo, práve naopak, tie spomienky sú len a len v dobrom. To znamená, že to rozhodnutie by bolo jasné aj v tejto chvíli, a dôkazom tohto, že netľacham iba do vetra, je aj to, že po konzultácii s mojou sestrou, ktorá mala 15 rokov, sa tiež rozhodla, že tento rok, že nastúpi na obchodnú akadémiu, a v súčasnosti je študentkou obchodnej akadémie, aj keď teda aktuálne opatrenia sú také, že
je menej v škole, ako v škole je, ale bohužiaľ to už je samozrejme z okolností nedovoluje inak. Ale aj ona sa takto rozhodla a ja som pevne presvedčený, že to rozhodnutie určite neolutuje. Ja som si pre toto video nič nepripravoval. Chcel som, aby to bolo úprimné, aby to išlo proste zo mňa, aby to bolo to, čo som ja prežíval. A súčasne, aby som sprostredkoval taký ten, takú tú emóciu, ktorú som na tej škole mal. Už som to x-krát opakoval v rámci tohto videa, že ja mám len pozitívne spomienky aj myšlienky na túto školu. Veľmi jej prajem, veľmi prajem tým projektom a súčasne sa chcem, ešte predtým, než poviem ten posledný odkaz, sa chcem poďakovať všetkým, ktorí na tej škole pracovali, na ktorí na nej pracujú práve teraz. Sú to ľudia, ktorí vyvíjajú maximum práce aj za veľmi neľahkých podmienok na to, aby ste vy, ktorí sa, verím, že stanete študentami, aby ste vy dosiahli tie najlepšie výsledky. A to nie len na akademickej pôde, ale práve že potom, v tom ostatnom živote. A či už to bude osobnostný rozvoj, alebo to bude kariérny rozvoj, to už je na každom z vás, ale naozaj môžem ruku do ohňa dať za to, že tí ľudia robia maximum. Za toto im patrí moje ďakujem, aj za to, že zorganizovali tento deň otvorených dverí, takto digitálne. A čo opäť svedčí o tom progrese, ktorý som hovoril, pretože Obchodná akadémia Nevecká ide stále napreduje, stále ide vpred. A preto si dovolím na záver povedať iba to, že vám prajem to, aby ste sa rozhodli tak, ako to práve v tejto chvíli cítite, ako vám to srdce káže a ak to bude rozhodnutie, že sa máte prihlásiť na Obchodnú akadémiu Nevezova 3, tak to bude určite jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré učiníte. Aspoň verím, že toto video neodzrkadlilo to, že by to bolo zlé rozhodnutie. Takže verím, že sa rozhodnete správne. Prajem vám všetko len to najlepšie. Veľa zdravia a samozrejme veľa študijných úspechov a úspechov potom aj ďalej v živote. Ďakujem všetkým za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Majte sa.